týchto dňoch prebieha festival dokumentárnych filmov o ľudských právach s názvom Jeden svet. Už po 9. krát ho pripravila vo svojich priestoroch stanica Záriečie spolu s občianskym združením Človek v ohrození. Festival dokumentárnych filmov zameriava sa na ľudské práva, alebo vlastne v širšom kontexte ten postavenie človeka v súčasnom svete, čiže sa zaoberá naozaj témami, ktoré v každodennom živote sa s nimi nestretávame, ale každého sa nás dotýkajú, či je to ekológia, peniaze, alebo vlastne menšiny a tak ďalej. My vlastne v rámci tohto festivalu na stanici premietneme 21 blokov, je to viac než 30 filmov naozaj z celého sveta, s témami, ktoré sú však akože pre nás naozaj aktuálne. V rámci 21 blokov, ktoré sú pre divákov pripravených, sa premietne viac ako 30 filmov. My chceme vlastne naozaj sa dotýkajú od Severnej Kórey až po Ameriku. Je také zaujímavé, že oproti minulým ročníkom sa už tie témy alebo filmy naozaj viac dotýkajú západných krajín. Nie sú už to naozaj filmy z Číny, z Afriky, ale naozaj ako témy, ktoré sú vlastne v Čechách, sa odohrávajú na Slovensku. Napríklad téma bezáka alebo nacionalizmu, neonacionalizmu a tak ďalej. Festival sa neodohráva len na stanici, pre nás je dôležité, že sa nám podarilo ho rozšíriť do celého mesta. Konajú sa teda diskusia v nadácii Polis, alebo v Artvore sa bude premietať v ekocentre. Takže vlastne dokopy na 4 miestach budú buď pripravené pre divákov hlavne teda filmy, ale aj ostatné sprievodné akcie ako hry pre deti. Jedná sa o súťažný festival, ale hlavne na uvedení v Bratislave a v Prahe. V Žiline vlastne festival nie je súťažný, takže vlastne my už premietame práve filmy, ktoré boli ocenené a už je to hlavne taký výber tých najlepších filmov. Festival Jeden svet pripravil aj premietanie pre školy. Študenti alebo pedagógovia môžu nájsť viac informácií o filmoch, ktoré ponúkame, alebo o voľných miestach aj na našej stránke www.stanica.sk, kde je aj zavesený celý program festivalu a podrobnejšie informácie. Festival s názvom Jeden svet má pripravené premietanie slovenských aj zahraničných dokumentárnych filmov do 7. februára.